prvom rade by som chcel, vážená pani primátorka, poďakovať za vašu prítomnosť. A tak, ako bolo povedané, je tu medzi nami otec tejto myšlienky, Igor Šufriarsky. A ako by to bolo včera, Igor, keď sme tu pred 10 rokmi, ja ešte s čiernejšími vlasmi a aj ty, túto sochu a tento pamätník odhalovali. Prišiel som do Zvolena, Zvolen mám rád a nie raz som tu aj v blízkosti v internáte spal. Ako mladý človek, a keď pozerám naľavo, najmä na vás, sám sebe som si cestou kladol otázku, kam to vlastne idem, pretože napriek tomu, že som bol pod predsedom o histórii Zvolenského manifestu, som vedel veľmi málo. Človeka, ktorého ste počúvali, Marcela Pecníka, si vážim, pretože sme urobili spolu úžasnú publikáciu vývoja histórie Slovákov. Ak môžete, prečítajte si ju, alebo vám ju radi pošleme, kde sme mapovali históriu 1848 až 71, 71 až 1918 a dnes nás čaká vydanie tretej časti 1918 až 39. Prečo sme to robili? Žijeme v dobe, kedy ľudia sa stávajú oveľa viac cynickejšími, bezcitnými, kedy slovo ako národ, láska sú pre mnohých smiešné. Možno by sme aj my, ľudia, ktorí sme tu boli pre tých, ktorí tu v živote neprídu, boli smiešní. Čo tu v sobotu ráno robíme? Prečo si pripomíname Rázusa a Hlinku? Ale verte, že aj ich rovesníci v dobe, kedy oni podpisovali Zvolenský manifest, nie všetci boli tou myšlienkou nadšení a nie všetci boli tí, ktorí ich podporovali. Aj Andrej Hlinka, ale obzvlášť Martin Rázus, zomierali v bolestiach, utrápení a v tom, ako im ich národ ubližoval. Mohol by som hovoriť o príbehu Jozefa Miloslava Hurbana, ktorý na fare Hlbokom so Štúrom v roku 1843 uzákonili slovenčinu a zomieral v takých bolestiach, v strachu z väzenia, že málo kto o tom hovorí, že na sklonku svojho života už ani nechcel po slovensky písať. Tak dokážu byť rovesníci zlí, tak dokáže národ neoceniť tých, ktorí za neho bojujú. Prečo to hovorím? Pretože áno, i v dnešnej dobe sa budú musieť slovenské sily zomknúť. I v dnešnej dobe budeme musieť ukázať, že Slovensko potrebuje na čele štátu ľudí, ktorí nebudú brať z Nemecka drahé pôžičky. Možno si ani neuvedomujete, čo je 10 miliard eur. Možno pre príklad, v každom okresnom meste by sa dala nemocnica zbúrať a postaviť nová. Možno pre príklad mohli by dostávané diaľnice na sever, na juh, na západ, na východ. Ale dnešní páni takú sumu minuli za rok a pol. Zo 45% zadlženia je Slovensko zadlžené 60%. Možno len číslo, ale to budete splácať vy, mladí. Ak pôjde toto zadlžovanie ďalej, ako ide dnes, o 5 rokov nemusí byť na dôchodky, o 5 rokov Slovensko čaká bankrot. A možno práve to Západ chce. Prečo tie slová súčasnosti? Ak sa zamyslíme nad myšlienkou spojenia kresťanských síl, katolicizmu a evanjelikov v tej dobe, bola to nadčasová vec. Pretože i vtedy v histórii nenávisť Slovákov vzbudzovali práve bojom o vieru. Rodiny sa vadili a nenávideli kvôli tomu, či bol niekto katolík alebo evanjelik. Do toho zbudzovali vášne voči českému národu, s ktorým sme žili v jednom štáte. Ale nebolo to naplnenie našej snahy a ambície. To naplnenie, aj keď nie na šťastnej ideológii, prišlo až v 39. Ale to skutočné naplnenie prišlo až v 90. rokoch. A my dnes bohapusto svoju vlast strácame. Chcem povedať, že možno aj zajtra v Rimavskej sobote bude také podujatie, kde sa stretneme. Niektorí budú v teple variť fazulovicu alebo markíze a niektorí tam budeme.
Musíte čím ďalej viac otvárať oči, pozerať históriu a najmä vy, mladí, musíte tú históriu študovať, aby ste nerobili chyby, aké robili naši otcovia, praotcovia a dedovia. Ak práve vy budete oporou, ak práve vy budete ctiť Slovensko a tak, ako ste sem prišli zaspievať našu krásnu, milovanú hymnu, to budete aj cítiť, tak sa o Slovensko nebojím. Chcem vám všetkým poďakovať, že sme tu a myslím si, že Slováci čím ďalej viac oči otvárajú. Pretože ak nie, tak práve sen týchto dvoch utopíme. Vy si nemyslíte, že Západ, Nemci, Francúzi vás budú vítať, keď tam pôjdete na brigády a opracovať. Vy si nemyslíte, že nejaký Nemec vám bude kupovať elektroniku, starať sa o vaše dôchodky a rodičov. Nemci, Francúzi sa starajú o seba. A keď to nepochopíme a nebudeme držať spolu, aj v rámci V4, s Maďarmi, Poliakmi, Čechmi, tak nás valcujú a staneme sa otrokmi, stratíme svoj štát. Títo dvaja páni, čes ich pamiatke, snívali o silnom Slovensku. My ho máme a sme povinní za ňo bojovať. Sme povinní identifikovať ľudí, ktorí sú len bábkami a odpustite mi hlupákov, ktorí dnes v niektorých funkciách v štáte sú. Ja si servíky dávať nebudem, pretože práve títo ľudia ničili našu prácu, títo ľudia ničia Slovensko a možno ľudia, ktorí veria, by ich mali vidieť v skutočnom živote. Skutočné ich emócie, nielen počúvať, ako im odporúčajú vyšroubovať žiarovku. Tento bezcitnosť a egoizmus musíme zastaviť. Ak je to niekomu smiešne, ospravedlňujem sa, ale taká je pravda. A po 10 rokoch a šedinách, ktoré som získal v politike, viem, o čom rozprávam. Ďakujem vám, prajem vám krásnu sobotu, veľa šťastia, zdravia, lásky a porozumenia, ale hlavne, prosím, čítajte o histórii Zvolenského manifestu, učte sa a spoločne Slovensko zachráňme, lebo o ďalších 10 rokov tu môžeme za Slovenskom plakať. A myslím to úplne vážne. Ďakujem vám.